Ahojte, moja mamka pred pár dňami oslavila 40-ku a ja som sa rozhodol, že jej nedám klasický darček, ale darujem jej zážitok. Avšak je tu jeden háčik. Do poslednej chvíle nebude absolútne tušiť, kam ide. Sa zbalte tak, aké by ste išli hoci kde. Aké by ste išli možno na hory, možno na kúpalisko, možno do mesta. Zbalím plavky a ich zbytočne poniesiem, tak potom potriskám o hlavu. Dobre, to môžeš potom. Stávame o 7 ráno ešte. Nie, o 6 ráno. O 7 ráno nám ide vlak a zvyšok sa dozviete v priebehu zajtrajšieho dňa. Mm-hmm. Čaute. Teším sa. Hej, no, vy ste vlastne prejavili radosť. Aha, no to čo je, no. Tešíte sa? Lebo to si tak povedal, že hurá, jupi, ideme. Dobré ráno, Šimon. Tešíš sa na tento výlet? No. Tak to ešte nemyslíš, že čaká. No práve sme prišli do Popradu. Mamka ani zvyšok rodiny ešte stále poriadne netuší, kam vlastne ideme. A vlastne to ešte netuším ani ja, lebo nemám GPS-ku zapnutú, takže neviem tam cestu. Takže neviem vôbec, či sme sa vybrali dobrým smerom, ale snáď hej, keď to zistím. Čo tlieskaš? Budeš... Že super, že... Že konečne... Že nevieme, kam že... ideme ešte. Dobre, dobre. Dneska budeš navigátor ty. Ok, ti dám GPS-ku doraz. Pozri, a ona podrž. Česný, no. Onen pamiatku. Koho? Tu máme neviem. Pamiatku. Kapka vloger. Ha. Ludvík Svoboda. Prvej triedy. No povedz im niečo. A ja viem, to nie je človek. Sú tu veľa pierok. Je, to je mega. Joj! Asi zvýšil vaše šorokus. Ó, oh, ďakujeme pekne. Šimon, usmej sa. Wow, to sa ozýva. Inak veľmi pekne toto máte v Poprade. Fakt sa mi páči taká street artová kultúra. Rodina už tak trochu tuší, kde asi ideme, keďže je dosť vidieť tú budovu. Čiže už tak trochu tušia, že to asi bude aquapark. Ale ešte o jednom... Pre nami je tabuľa Aqua City. No dokonca. Proste pre nami je ešte takáto tabuľa, že Aqua City. Jedno veľké prekvapenie stále neviete. A to vám poviem až pred aquaparkom. Snáď vám nevadí vietor, ale už sme tu! Doteraz si bola v tom, celý ten aquapark a celý ten darček na 40-ku. Vlastne to prekvapenie, čo sa vám tu pripravilo posledný dní, platím ja. Ale nie to opäť tak, pretože Aqua City nás všetkých štyroch pozval do aquaparku na celý deň, aby sme tam strávili a oslavili sa čo najlepšie narodeniny. A tým ti aj blahoželajú. Super! Takže ideme tam úplne všetci. A to ako nič že... neplatí, ideme zadarmo, čiže ďakujeme pekne Aqua City. Ďakujem veľmi pekne Aqua City Poprad, že nás tu pozvali všetkých. Presne tešíme tak. Tešíme sa na zábavu. Ďakujeme a všetko najlepšie vám k narodeninám. Díky. Wow, vyzerá to tu mega. Už sa teším. Do bagážu sa bojím. Do akého sa bojíš ísť? Do toho žltého. Do a odvážiš sa, keby si išla? Nie. Tak nie? Ideme si to tu užiť. Jak bolo? Čau, tvoja kamera. Jak bolo? Super. Čo je slana? No. Čo ty to tu jak užívaš? Dobre. Fajne. Poďme ešte pozrieť tú loď. Že na môj vek ísť do tejto detskej lodi je dosť divné. Počkaj, však ja som stal. Wo, počkaj. Ja som z toho tu sa vylieva voda. A ja som tam stal, proste vidieť takto. A ja som tu stal s kamerou pod tým. A mamka si to isto užíva, ale teraz sa rozpráva s tetou, takže nechcem rušiť. Potop sa, bude to cool. Možno. A samozrejme, to by sme neboli my, keby tu nevyskúšame všetky atrakcie. OK, takže my sa teraz ideme ešte trochu okúpať a potom si dáme pauzu na jedlo. Čo si dáš? Na čo máš chuť? Neviem, asi hranolky.
so tasty. Robi bordel, Šimon. So far away from the truth, you and me won't take notice of any smooth talk or bad vibes. Mamka cvičí. Dáme masáž, takže pomasírujeme. Celý chrbatík pôrezne nakrepeme. Na ty s výskokom zakričíme, že akvas. Dobre? Raz, dva, tri, akvas, tri, jeden. Opíš dnesný deň tromi slovami. Tromi. Aha. Super to bolo. Opíš dnešný deň tromi slovami a nenapchávaj sa čipsmi. Wow, to sa rimovalo. Bolo super. To povedal aj Šimon, niečo kreatívnejšie. Môžeš aj tri rôzne slova. V podstate ono to ešte super je, lebo... Najväčší zážitok, zatiaľ. Opíš dnešný deň zatiaľ tromi slovami. Super. To bolo jedno, ale dobre. Úžasne, je to tu odporúčam. To už bolo veľa slov, dobre. Ja neviem, jak sa vám k tomu slnku postaviť, bo som sa dal, tak nech ma opali aj spredu a mne furt peče na chrbát, len nechápem jak. Lebo už ho máš spečený, tak preto. Fakt? Pleca máš, hej. Úplne máš, nevieš, aké keď mu to je tu hore. Tá... Som sa nenatrel dneska. Po naučenie, natierajte sa. No, tak to je pravda. Ojojoj, no. To budú bolestivé nasledujúce dni. Však si rájem, že však ešte je také slnko, ešte je také slnko, že na tretie. Aktuálne sa nachádzame na plaveckých bazénoch a idem sa so Šimonom a ešte s jednou novou kamarátkou, závodu som ak sa volá. Ideme si dať závody vlastne od začiatku až po koniec. A je to dosť veľká voda, takže snáď to uplavem, keďže ja zase nie som taký dobrý plavec. Neviem, uvidíme kto vyhrá. Môžete do komentárov písať tipy, či ja, Šimon alebo Bianka. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Tá youtuberská kondička. Ale môžeme tam sa doplávať, no. Zídy. No to až 43 mám. Asi sa držala. Plávci to dávajú za pár sekúnd hore dole do ulici. Nie som dobrý plávec, ale viem, tak ako to sa nám padne. No čo, Šimon, tu zrazu taký drinčík a vypukneme si to tu. Dáme si drink. Pane barmane, chci si opäť na Sex on the Beach, alebo keď nebude dobrý, tak safe Sex on the Beach. I feel them on the beach. Teraz tu na takto chillujeme v bazeníku a potom budeme chladiť na wellness a do sliežnej jaskyne a tam sa tak mega teším. Pozorov, mi na kameru špliekneš. Ty jedna, dobre, ideme tam. Je už asi 8 hodín večer a my po celodennom pobyte v Aquacity Poprad ideme už domov, takže ako ste to užili? Super, perfektne. Počkaj, idem ku každému osobitne, no mám i tvoje pocity. Super a ďakujem Aquacity Poprad. No tak, tak. Za krásny darček. Oslavila si 40-ku pekne, aj mne, že som ťa vybavil, že máš tak dobrého syna. Správne. To je všetko najlepšie k 40-ke. Ďakujem. A za málo. No Katka, ako si to užila ty? Nemám slov. Nemáš slov, pretože to bolo dobre alebo zle? Dobre. Paráda. A Šimon, ten čo ráno, ja nejdem, málo som spal, lebo prišiel o 2 ráno z Bratislavy, lebo mali 3-dny výlet, no. Perfektne. Fajne to Super, bukani. Neľutuje, že si išiel. Ne. Fajne to bukani, no to bukani boli fest dobre. To sme si užili asi najviac zo všetkého. Aj wellness bol super, tam som veľa zaberol, moc netočil, keďže som nemohol. Ale aj wellness bol super, takže ďakujem aj za wellness a určite, ak chcete stráviť nejaký super letný deň s kopu zažitkami, tak sa sem oplatí ísť. Áno, na jeden deň a tak schladiť sa, presne. Ak sa vám takýto nabitý deň páčil, takéto milé prekvapenie páčilo, tak dajte určite like. Ak chcete viac vlogov, tak tiež dajte like, koment, odber nezabudni, pretože odber, ak nemáš, tak robíš veľkú chybu. A taktiež nebudí to zdieľať, poslať kamošom. A vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Ahojte, zakývajte. Teraz sa tu bavíme o vlakoch, že aký pôjde, kde si sadneme. A ja som vás chcel povedať, že som na vlak domov neobjednal miestenky, takže nemáme miesta.
Super, takže buď stojíme, alebo... Alebo nájdem, však nájdem, možno nejaké vole... Je možné dosť veľké šanca, bo... Už večer nechodí sa na toľko ľudí, no. Hej.